Možno sme práve boli svedkami prvých výstrelov tretej svetovej vojny. Viem, že to môže znieť ako preháňanie. Stavil by som sa, že to tak nie je. A pamätajte, tretia svetová vojna nemusí nevyhnutne znamenať jadrovú apokalypsu. Avšak, v závislosti od toho, ako sa veci vyvinú v nasledujúcich týždňoch až mesiacoch, je možné, že historici budú na uplynulý víkend pozerať ako na začiatok. Mám na mysli útok Ukrajiny pri Kaspickom mori. Na prvý pohľad sa zdalo, že diaľkový útok bol zameraný na iránske zbrane smerujúce do Ruska. Ale teraz Irán tvrdí, že útoky boli zamerané na Islamskú republiku a dokonca ani smer zásielky nie je jasný. Takže dnes vás prevediem súčasným svetom vo vojne. Potom sa pokúsim objasniť sporné fakty týkajúce sa útoku, skôr než sa pokúsim pochopiť, čo sa Rusko snažilo získať od Iránu, čo to celé začalo a nakoniec sa pozriem na to, ako sa Ukrajina môže snažiť túto situáciu využiť vo svoj prospech. Aby vyvinuli tlak na Spojené štáty, čo nás nakoniec privádza k tomu, čo sa práve teraz deje v Iráne. Hurá, svet vo vojne. Ale najprv mi dovolte vrátiť sa späť. Naozaj, dnes sme nepochybne svetom vo vojne. To, čo odlišuje túto zamotanú sieť od skutočnej svetovej vojny, je jeden aktér, ktorý je aktívny na dvoch frontoch súčasne. Podobne ako Spojené štáty žonglovali medzi európskym a tichomorským bojskom počas druhej svetovej vojny. Naopak, posledných 5 mesiacov sme boli svedkami dvoch odlišných konfliktov, ktoré spája len materiálna podpora. Ukrajina bojuje proti Rusku s pomocou európskych krajín a s určitou menšou pomocou najmä v oblasti spravodajských informácií zo strany Spojených štátov, dokonca aj počas vlády Donalda Trumpa. A Rusko bojuje proti Ukrajine s podporou okrem iných aj Iránu. Medzi tým Izrael a Spojené štáty bojujú proti Iránu s pomocou obmedzenej európskej pomoci a Ukrajina pomáha arabským partnerom pri ich obrane proti iránskym dronom. Irán opäť dostáva podporu od Ruska, najmä v oblasti zdieľania spravodajských informácií. Pozoruhodné je, že zatiaľ sme nevideli napríklad ruské jednotky priamo na území Iránu, ktoré by poskytovali aktívnu protivzdušnú obranu, alebo americké stíhačky hliadkujúce nad Ukrajinou. To nás privádza k minulému víkendu, keď ukrajinské drony absolvovali viac než 1000-kilometrovú cestu, aby zasiahli ciele pri Kaspickom mori. O sporných detailoch tohto incidentu budem hovoriť o chvíľu. Teraz sa chcem zamerať na to, ako Kyjev prezentuje tieto útoky v súvislosti s touto diskusiou o tretej svetovej vojne. Pred niekoľkými rokmi poskytol Irán Rusku vzor na výrobu dronov Šáhed, ktoré odvtedy pustošia ukrajinské mestá. Zelenský teraz prezentuje úlohu Iránu v týchto útokoch tak, ako by Irán v skutočnosti zaútočil na Ukrajinu. Takže to, čo sa stalo počas víkendu, bola reakcia Ukrajiny útokom na Irán. Aby bolo jasné, stále ide o prípady dodávok zbraní. Môžete si však predstaviť, ako by séria odvetných útokov mohla túto situáciu rozšíriť na niečo väčšie, čo by podľa budúcich historikov viedlo k tomu, že minulý víkend by bol označený za začiatok tretej svetovej vojny. Ale všetci si budeme musieť počkať, či dôjde k pokračujúcim útokom. Aby sme sa sústredili na súčasnosť, dovoľte mi prejsť k diskusii o ukrajinských útokoch na ciele spojené s Iránom, okrem iných jasne ruských cieľov v Kaspickom mori. Ukrajina tvrdí, že zasiahla dve nákladné lode plaviace sa pod ruskou vlajkou. Irán tvrdí, že Ukrajina zasiahla iránsku loď, pričom jeden iránsky námorník zahynul a najmenej jeden ďalší bol zranený. Iránsky minister zahraničných vecí tvrdí, že ide o súčasť oveľa väčšieho sprísahania, do ktorého je zapojený Izrael, a preto tento útok nezostane bez odozvy. Aby bolo jasné, toto nie je prvýkrát, čo Ukrajina zasiahla to, čo sa zdá byť iránskymi dodávkami zbraní do Ruska v Kaspickom mori. Najjasnejší príklad toho sa stal v auguste minulého roka. Irán však vtedy nerobil ani zďaleka taký rozruch. Je ťažké si byť istý, čo je dnes iné, okrem možno jednej iránskej obete. Mimochodom, ak ste sa niekedy čudovali, prečo západné krajiny doručujú pomoc Ukrajine do Poľska a vyžadujú, aby ukrajinské kamióny prechádzali cez hranicu, aby všetko vyzdvihli a doručili na Ukrajinu, toto je dôvod. V každom prípade pokračuje klasické jedni tvrdia jedno, druhý druhé, keď Irán tvrdí, že cieľom bol komerčný objekt a Ukrajina vyhlasuje, že zasiahla lode prevážajúce vojenské komponenty. Zaujímavé na tom je, že obe tieto tvrdenia môžu byť zároveň pravdivé. Môžu opisovať rôzne plavidlá, alebo rozprávajú ten istý príbeh o tej istej lodi, alebo o dvojici lodi. Vlajka plavidla často nezodpovedá krajine, ktorá za ním v skutočnosti stojí.
Navyše, nákladná loď mohla prevážať civilný tovar aj vojenské komponenty. V zjavne nenáhodnom načasovaní Ukrajina počas predchádzajúceho týždňa útočila na distribučné centrá Wildberries v Rusku. Malá časť podnikania Wildberries má skutočne dvojaké využitie, vrátane vojenského. Spoločnosť sa snažila zaplniť medzeru tam, kde ruská armáda nedostatočne vybavuje svojich vojakov, a tak si bežne Rusi objednávajú vybavenie z Wildberries, buď pre seba, alebo pre priateľov a rodinu nasadených na Ukrajine. Pre každého, komu záleží na vojnovom práve, je to právne veľmi sporné. Je však pozoruhodné, že sme nevideli žiadnych západných lídrov, ktorí by vyvolali rozruch kvôli útokom na Wildberries. No, späť ku Kaspickému moru. Ukrajina mohla mať spravodajské informácie naznačujúce, že civilná nákladná loď zároveň slúžila ako vojenský dopravca a preto sa rozhodla predísť škodám. Pochybujem, že Európa tu vôbec zareaguje, ak bolo minulý týždeň všetko v poriadku. Stojí za to sa podrobnejšie pozrieť na to, čo Irán môže stále robiť na pomoc Rusku. Podľa ukrajinského veľvyslanca v Izraeli prevážala dotknutá loď komponenty pre drony a rakety. Toto by pred 3 rokmi nebolo prekvapujúce počuť. Vďaka 10-ročiam ekonomických sankcií sa Irán stal odborníkom na získavanie zbraňových komponentov, keď sa vás západný svet snaží zastaviť. Keď Rusko napadlo Ukrajinu a Moskva sa stala cieľom podobných obmedzení, Kreml sa musel obrátiť na Teherán o pomoc. Ale po takmer 4,5 rokoch vojny musí Rusko zrejme stále spoliehať na Irán, aj keď má Irán doma plné ruky práce. Aby toho nebolo málo, Rusko získalo licenciu na drony Shahed a vyrába ich doma. Dalo by sa predpokladať, že Rusko už teda nebude potrebovať ďalšiu pomoc? Možno si spomeniete, že na začiatku iránskej vojny som spomínal, že Rusko muselo byť nervózne z iránskeho dodávateľského reťazca. Licenčné dohody na zbrane zvyčajne zahŕňajú licenčné poplatky za každú jednotku a to vytvára jasný problém dôveryhodného záväzku. Ako náhle viem, ako zbraň vyrobiť, môžem to jednoducho urobiť sám a nemusím sa obťažovať platiť vám. Keďže hovoríme o Rusku, môžete pochopiť, prečo by bol Irán opatrný a snažil sa obísť problém dôveryhodného záväzku. Najjednoduchším riešením je odovzdať plány na väčšinu zbraňového systému, ale zadržať niekoľko kľúčových komponentov. Týmto umožníte Rusku rozšíriť celkovú výrobu, ale zároveň si zaručíte, že si zachováte páku. Ak sa zastavia licenčné poplatky, zastavia sa aj vaše dodávky kľúčových komponentov. Je tiež možné, že Rusko jednoducho nie je veľmi dobré vo výrobe niektorých častí šáhidov a preto tieto časti výroby stále zadáva Iránu. Možno si tiež spomínate, že sme nedávno diskutovali o podobných dohodách, keď Spojené štáty súhlasili s licenciou systémov Patriot pre Ukrajinu. Jedna vec, na ktorú treba upozorniť. Ten istý veľvyslanec povedal, že lode smerovali z Ruska do Iránu. Mám podozrenie, že to mohla byť jeho chyba a mediálne správy, ktoré ho necitujú, väčšinou uvádzajú, že tok prebieha opačným smerom. Bolo by naozaj veľmi zaujímavé, keby si Ukrajina zrazu myslela, že by mala vyhadzovať do vzduchu zbrane určené pre Irán. To by z Ukrajiny urobilo priameho útočného účastníka vojny s Iránom. To môže byť naozaj pravda a som si istý, že Trump by to úplne miloval, keby to bola pravda. A možno je to súčasťou dohody typu quid pro quo, ktorá zahŕňa patrioty. Pretože Spojené štáty by určite nechceli byť priamo zapojené do bombardovania ruských cieľov. Ale myslím si, že by sme mali počkať, kým nedostaneme konkrétne potvrdenie od niekoho vyššie postaveného. To je výborný prechod k našej ďalšej téme, ktorou je, aká by mohla byť širšia stratégia Ukrajiny v tejto situácii. Zajtra Zelenský odletí do Washingtonu na to, čo je na prvý pohľad spomienková slávnosť za senátora Lindseyho Grahama. Zajímavé je, že to bude presne rok a 5 mesiacov po neslávne známej kríze vo valnej pracovni, ktorá odvtedy určila, ako široká verejnosť vníma bilaterálne vzťahy. V praxi sa zároveň koná summit troch aktívnych účastníkov bojov na tejto strane čoraz viac prepojených vojen. Vidíte, izraelský premiér Benjamin Netanyahu tam bude tiež. Či pôjde o 2 bilaterálne stretnutia s Trumpom, alebo či všetci traja budú viesť spoločný rozhovor, to sa ešte uvidí. Ak sa na chvíľu zameriame len na vzťah Trumpa a Zelenského, scéna vo valnej pracovni vykresľuje nepresný obraz toho, čo dvojica odvtedy urobila. Zelenský poukazuje na ich osobný rozhovor na pohrebe pápeža ako na zlomový bod.
Je vždy ťažké pochopiť, čo si Trump myslí, ale pre záznam by sme mali poznamenať, že vtedajší poradca pre národnú bezpečnosť Mike Waltz bol ten, kto po incidente v oválnej pracovni navrhol zrušiť zvyšok programu. Trump bol pripravený pokračovať a snažil sa zabezpečiť obchodnú dohodu, ktorú mal celý summit uzavrieť. Nedávno sme mali oznámené, už spomínané, udelenie licencií na Patrioty na samite NATO začiatkom tohto mesiaca. A zároveň pozorujeme aj posun v celkovom postoji krídla MAGA k Ukrajine. Čo zdôraznila nedávna cesta Laury Loomerovej do krajiny a jej zdanlivo úplný príklon k modro-žltej podpore Ukrajiny. Aj keď sa niektoré z týchto vecí môžu zdať ako príjemný príbeh, existuje tu aj praktická motivácia. Ukrajina za posledných 5 mesiacov zmenila dynamiku na bojisku a preto skeptici čoraz viac vnímajú Ukrajinu ako dobrú investíciu. Zelenský možno využíva príležitosť tým, že sa zapája do kampane proti Iránu, aby Spojeným štátom ukázal, ako môže Ukrajina prispieť aj inak, než len zostreľovaním dronov pre arabských spojencov. A to nás privádza k súčasnej situácii USA s Iránom. Ak to veľmi zjednodušíme, mali sme námorné prímerie, ktoré v skutočnosti nikdy nebolo prímerím, nasledované obnovením vojny, ktorá sa v skutočnosti nikdy nezastavila. A práve v tejto chvíli sa zdá, že sme opäť v ďalšej pauze, ktorá pravdepodobne nikam nepovedie, ak budú rokovania rovnako neproduktívne. Aj keď v poslednom čase boli odpálené nové rakety a drony, drvivá väčšina konfliktu stále spočíva v súboji blokád pozdĺž Hormuzského prielivu. Na strane USA môže byť jedným z dôvodov aktuálneho prímeria aj opätovná výzva Pentagonu, aby sa ďalej nevyčerpávali americké zásoby rakiet. Opäť, ak by sme tu mali špekulovať, Zelenský sa možno snaží postaviť Ukrajinu do pozície mosta pre zbrane pre Spojené štáty. Kyjev dokáže zvýšiť výrobu svojich dronov oveľa rýchlejšie, než to momentálne dokážu Spojené štáty. Hlavnou prekážkou, ktorá Ukrajine stojí v ceste, sú peniaze. Ak by Volodymyr Zelenský získal prostriedky na budúce investície od Spojených štátov, Ukrajina by mohla rozšíriť svoje výrobné linky a Spojeným štátom to splácať vo forme útokov dronmi na veľké vzdialenosti. Buď ich priamo vypúšťať, alebo odozdať kontrolu nad nimi Spojeným štátom. Irán na svojej strane nemá dobrý spôsob, ako do tohto vzťahu vraziť klín. Irán už na útok Ukrajiny zareagoval hrozbou odvety. Ukrajina však nie je závislá od dodávok smerujúcich cez Hormuzský prieliv a zároveň je pravdepodobne príliš ďaleko od Iránu na to, aby Irán mohol účinne zaútočiť zo vzduchu. To znamená, že zvýšenie pomoci Rusku zostáva jedinou možnosťou. Som si však istý, že Irán by tu mohol niečo podniknúť, aj keď je ťažké si predstaviť, že by to malo výrazný vplyv. Je to ďalší z tých prípadov, keď štát tvrdí, že v reakcii na útok urobí viac, ale potom vyvstáva otázka, prečo už nerobil viac doteraz. Chaos sveta vo vojne pokračuje. Takže, aké sú naše hlavné myšlienky na dnes? Ukrajina zasiahla minimálne niečo súvisiace s Iránom na Kaspickom mori. Ak sa situácia ešte viac horší, je možné to, čo sa stalo cez víkend, opísať ako prvé výstrely 3. svetovej vojny. Okrem priameho dôsledku narušenia ruskej logistickej dodávateľskej siete sa Ukrajina možno snaží posilniť podporu USA. Pravdepodobne sa k tomu budeme musieť vrátiť zajtra, keď budeme poznať výsledok summitu vo Washingtone. Dovtedy s tým nemôžeme nič urobiť. Medzi tým, ak ste zmeškali všetko, čo som robil na mojom druhom kanáli, je tam množstvo zaujímavých otázok, na ktoré môžem odpovedať na Geopolitics Helpline. Niektorí dokonca hovoria, že môj druhý kanál je teraz hlavný kanál. Môžete si ho pozrieť kliknutím sem. A ak sa vám dnešné video páčilo, prosím, dajte like, zdieľajte ho a prihláste sa na odber. A uvidíme sa zajtra. Možno tu, možno na druhom kanáli. Kto vie? Dávaj na seba pozor.